Sú spolu roky a stále im to ladí. Jedno pódium, ona a on, len mikrofón, klavír a harmonika. Miniatúr je názov ich turné, s ktorým navštívili Empírové divadlo. Reč je o Kataríne Koščovej a Danielovi Špinerovi. Ja som hrávala s inou zostavou pred neviem koľkými rokmi. 18. Jesus, to už je veľa. Ale kto by to počítal? No. A vlastne hrávala som s mojim kapelníkom v kapele bol môj švagor Maťo Husovský, ktorý je zároveň spevákom autorom v kapele Komajota. A Komajote sa začalo veľmi dariť, takže mi jeden deň oznámil, že už nebude stíhať hrávať so mnou. A dovliekol tohto tu. A vlastne to bolo úplne, že najlepšie, čo sa mi stalo, okrem toho, že vám začal manažovať môj muž, a oni vlastne obaja prišli v rovnakom čase. Miniatúr, iba dvaja na pódiu, minimálna zostava, maximálny počet koncertov, najmenšie stresy, dobre nám je. Daniela Špinára som stretla vlastne na Michalskom jarmoku, kedy hral s Katkou Knechtovou. Ako človeka ho mám veľmi rada a skutočne aj dobrý hudobník, takže skontaktovala som sa aj s ich manažerom a dostala som ich sem do Hlohovca. Na pódiu odzneli piesne z ich posledného albumu Hranice dažďa a zmes ich autorských piesní, ale odzneli aj dve požičané skladby. Prvá z nich, známa ako Ja nemám lásku v maličku od Hamela, Peteraja a Vargu. Pieseň pre Roxanu oficiálne, tak. Z muzikálu Cyrano z predmestia. Ale áno, väčšina ľudí ju pozná pod názvom Ja nemám lásku. A potom ešte zahráme Denim Blue, ktorú zvykla spievať Hanna Hegerová. Danielovi to so ženami ide. Hrá aj s Katkou Knechtovou, Simou Magušinovou, Milou Medvedovskou a venuje sa tiež divadelnej muzike. Katarína má tiež veľa projektov za sebou, napríklad s Geisbergovcami, ale obaja sa zhodli, že spolu na pódiu im je najlepšie. My sme tu naposledy boli so Slačekovým kvartetom, tak vlastne Dano to musí celé dirigovať, takže tá pozornosť sa vlastne triešti medzi všetkých ľudí, ktorí sú na pódiu. A mne to vlastne hrozne vyhovuje, keď sa iba na mňa sústredíš. Ona keď sa na mňa pozrie, nejako ja viem, čo sa deje. Ja vytreštím oči. Alebo aj vytreštím úsmev a ja viem, že všetko v poriadku. A vy môžete svoju pozornosť zamerať na pripravované podujatia, ktoré sú aktualizované v kalendári udalostí na oficiálnej stránke mesta Hlohovec.sk. Veľmi rada by som Hlohovčanov privítala aj na výstave Michala Černušaka. Je to teda Hlohovčan, tak verím, že účasť bude hojná. Pozdravujeme všetkých divákov Hlohovskej televízie a prajeme vám, nech sa vám dejú len pekné veci. A to pozdravuje Katarína Koščová a Daniel Špiner. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.